Dnes sme sa s Dankou Toltovou preniesli k moru a Danka ma presvedčí, že tieto nádherné sviečky vyrobila ona. Ja jej neverím. Tak som veľmi zvedavá, ak poď mi ukázať. Potrebujeme piesok, ak teda nejdeme k moru, tak niekde si pôjdeme nabrať piesok. Mm-hmm. Ten piesok by mal byť trošku navlhčený, urobíme si taký, ja tomu môžem, že kráter. Detičky vyhrabú. Jamky, áno. A teraz, ja tomu hovorím, čo sme si naškrečkovali, alebo ušetrili, ulovili, nazbierali nejaké kamienky. Jasné. Nejaké mušličky, tak ja to mám prichystané. Čiže rôznorodé. Rôznorodé, nejaké koráky tu mám. A povtláčame do toho piesku takým spôsobom, keď chceme, aby tam bolo vidieť tú štruktúru tej mušličky. Tak opačne. Tak opačne, presne. Jasné. Aj. Môžeš, jasné. Ako asi hlboko mám ísť podľa toho? To je jedno, ten vosk si nájde tú cestu. Čiže do akej výšky naléme, tam asi zhruba ukončujeme. Aj po to, aký kráterik alebo jamku urobíme, tak taká veľká bude tá sviečka. Ešte nejaké modré by sme mohli vysypať. Aha. Koráky, ktoré máme, alebo trievka. Veľmi pekné. Naozaj, čo nazbierame, nemusíme robiť morské. Tak ideme niekde do hôr, tak pokojne môžeme aj nejaké drievka tam dávať. Aha, niekto pekný napad. Alebo kamienky nejaké pekné. No a teraz, keď to máme, medzi tým, keď urobíme si tú jamku, tak si necháme topiť nejaké staré sviečky, alebo ak nemáme, tak parafín. Uh-huh. Môžeme pokojne urobiť aj tú voskovú zmes, alebo ten parafín aj farebný. No a teraz opatrne. Skúsim dobrať s tým hrnčekom. On ten vosk nie je nejaký teplý, to má asi taký ináč 40-50 stupňov. Uh-huh. No a takto pekne zaplníme celý ten kráterik alebo tú jamku. Teraz budeme čakať, dokým trošku zatuhne ten vosk. No a medzi tým si môžeme odstrihnúť knôt. Ten knôt sa predávajú také šnúrky. Namočíme si do toho vosku, ktorý máme roztopený, necháme to trošku zatuhnúť. No ale my to máme samozrejme predpripravené, už to cíti, že to naozaj je to šnúrka taká navoskovaná. No a budeme čakať, dokým nám zatuhne ten vosk. Tá sviečka, nastriháme si na tento rozmer, ja neviem, to je 10 cm, potrebujeme aspoň 3 knôty. Jasné, aby tá sviečka bola funkčná. Tak. Vosk nám stuhol. A teraz to ideme vyberať, Danka? Ideme vyloviť. A je to náročné, alebo proste schmatneš? Nie, schmatneme. Podoberieme tú sviečku. Wow. No a keď úplne, aj ten piesok, keď usne, lebo nevlhký. Aha, jasne. Tak trošku to takto očistíme. A tie modré tu vrajú pekne. Tak to si ty robil. Dobre, to by si to. Asistentka. Áno, asistentka Michaela. Skús. Dankine dekorácie sú nielen krásne vždy, ale aj funkčné. O tom nás opäť presvedčila. Asi je dobré si to dať na nejakú potácku však. Nejaký malý tanierik alebo nejaké sklo, aby tam vynikli tie rôzne mušličky. No, už len ten romantický večer.